Tak čaute, vítajte zase na ďalšej peknej sobote s bicyklom po Slovensku. A dneska sme sa vybrali do Veľkej Fatry. Momentálne sa nachádzame na ceste na Smrekovicu. A keď vyšlapeme hore, tak sa dostaneme vlastne na hrebeň veľkofatranský a budeme ním pokračovať smer na sever cez Malú Smrekovicu a na Šipruň až na Malino Brdo a odtiaľ by sme sa potom spustili cez Vlkolínec a dostali sa naspäť na štart, tam kde sme začínali. Táto cesta na Smrekovicu je zaujímavá vtedy, keď máte elektrický bicykel a keď máte normálny bicykel, teda, tak je to riadny zaberák, lebo je tu pomerne veľké prevýšenie, neviem, či 700 alebo 800 metrov. Ako? Super! Vlies, aj keby si niekde akože prespať a potom si nosíme so sebou... Čo? Lekárni kúpim prísačo? To v rece? To nastúpiť. No také s mačkami do toho nastúpiš, tak hej, ale normálne nie. Normálne toto je tak pevné, že si schopný v tom aj ako keby transportovať. Sanskrit sa volá tá dlaha, si schopný si ju vyformovať do rôzneho tvaru a vyrobiť z nej buď dlahu na ruku, alebo krčný goliat napríklad, hej. Čiže viete číslo, 112 ste povedali, horská je... No to keby sme vedeli. 18300, ono to väčšinou býva aj po týchto cedulách alebo tak, alebo sa dá volať rovno aj letecká záchranná služba, ktorá je pod číslom 18155. Ale úplne nič nespravíte zle, keď zavoláte teda 112 alebo zavoláte číslo 155, hej. Neviem, či ako prebieha dnešný výlet. Vynikajúco, máme super počasie, ani teplo, ani zima, krásne.